tak čaute, moje meno je Paťo a ja som na ďalšie videa. A dneska si spolu opäť zahráme hru Gang War Mafia, názov, ktorý máte ešte raz v popise. Dneska si len tak klasicky zahráme. Chcel som natočiť skúsenie na challenge, ale ako mi to nešlo. Teda nevyšlo proste, no a tak si proste len dneska dáme takú hru. Teda dneska si len tak zahráme túto hru. Takže dneska by som... Dneska si len tak normálne klasicky zahráme a... Čo ja viem, počkať, toto si zmenšíme, kamierka. Jaká mini. Dám to sem. Nie, dám to sem. A tak ideme si teda zahrať, dáme voľakých pár hier. Nie. Praktik. Si tu. Chcel by som vám ukázať v tomto dieli by som vám chcel ukázať voľaké tí super screenshot na tejto mape. A dáme si všetky na hard. Nebudem proti slabým. Na hard. Choď, nie na easy. Šiši. Dáme si tým, dáme si 10 hráčov, dáme si to na 12 minút a ostatné necháme už takto. M4, lebo všetky zbrane, čo som mal predtým, mal som aj Gold AK-47, aj čo ja viem, čo som to všetko mal. Ja som to mal len vyspinované, takže ono to počase zmizne, ale s tým dá baviť. Takže teraz sme asi na mojej najúvodnejšej mape, čo už... Fuck you! Target down! Tu zbraň, čo to... Ja som asi Gang War Mafia, toto hru ešte moc osobne nehral ani so zvukom. Neviem prečo. Double kill. Sorry, až nebudem moc komentovať, ale ja sa tak strašne sústredím na tú hru, takže... Takže idem vám ukázať jednu z tých... Ja som práve našiel respawn. No tak. Ja to myslím. Ináč v tejto hre, neviem, či som to niekedy hovoril, vlastného sa tu zabiť nemôžete. Taká škoda, že? Niekto, čo chceli z tejto hry, tak dá sa to hrať aj online. Teraz to nehrám online, to len tak offline. A teraz vám prvá lokácia je vlastne táto strecha. Takže je to prvá lokácia je tamto strecha na tom dole. A ježiši, veď ja sa tu ani nepohnem. Takže kým sa tam dostanem, tak vám prv ukážem asi túto. Je to tento bazén, sa do neho len skočíte a potom dáte skočiť. Takto kempnutí. Ako kedy, väčšinou vás ani nevidia, pokiaľ sa nepozrú. Lepšie to používať skôr, keď hráte toto je akože online. No, proste, keď hráte len takto proti počítaču, tak tí si vás všimnú väčšinou, ale keď máte šťastie, tak nie. Ale funguje to, takže odporúčam skúsiť. Na túto strechu vyskočíme si, sem po schodoch, na strále. Chcela použiť skríž s bazénom. Asi. Veď čo? Jaký double kill headshot, ne? Ja si to obídem.
Asshole down. na strechu, potom mám vyskočiť a ste hore. Hey, fuck A you. je to výborné, môžete si to strieľať. Väčšinou si vás nevšimnú, až keď po nich začnete páliť, tak len tedy vás uvidia. Najlepšie, keď máte snajperku a dávate im headshoty, jednotky, no ale Double kill. som aj takto, iba že keď vyskočíte, Killing tak spree. si vás už všimnú, ale väčšinou sa pozerajú a pozerajú. Keď je to lepšie vlastne použiť, keď hráte multiplayer, Asshole down. moc hore strechu a túto skryť moc podľa mňa asi nikto nepoužíva, jak ja hrávam. Pokiaľ ja viem, čo hrávam. Dám si lekárničku. Zase som si Fuck to you. Confirmed. Asshole down. Počkaj, dáme si to sem. Hey, fuck you. Na mapu si to dávať nechcem moc, takže neviem kam dám. Ježiši, vy tam budete húkať vonku. Začám to teraz Headshot. to je nám je to len taká, nie je to zlé, ale môže to. Väčšinou sa respawnujete niekde takto, ako myslím keď začnete. Tak ja vždy idem do alebo jak to nazvať. Ináč veľká škoda je, že sa tu nedajú pospáliť That's one. Double kill. Shot it. Hey, fuck you. Asshole down. Deti. Nie, že by som nebol dieťa, ale teraz mi to fakt vadí. That's one. Počkaj, prečo mám autoshot? Kde sú? Double kill. Jak tam štyrka, či čo to je? Jak tam levituje, alebo čo je pláva? Shot it. Yeah. Double kill. That is a headshot. Killing spree. Headshot. Multi-kill. Jaký? Picovky. Čo to je? Dávaš. Už.
Jak dobre znie. Ja som toto Gang War Mafia osobne moc so zvukom nehrával, neviem prečo. Vždycky som si to dával potichu. Počkaj, postiel. Veľký camp, či by to. Unstoppable. Ja som... Aha, to bol môj trolovací toto menečko. Menáme Selas. Trolovací meno. Žiadny copyright. Nič takého. Iba to. Počkaj. Idem niečo skúsiť, či to nepôjde. One. Automatická snajpa bola Sudden death. na miery. That's one. Akože čo toto? Ja som ho strelil normálne do zadku a on to prežil. Double kill. Headshot. Killing spree. Asi dve také isté schodiska, ale dostanete sa tam len z jedného. Čož je také... neviem aké. Proste musíte si to nájsť. Target down. Pivačka. Asshole down. Krásne, tak That's sa one. len Double kill. Fuck you. Skoč! Target down. Čo to bolo? Killing Iný spree. myslím. Sudden death. Sudden death. Ježiš. Nie, používate ako toto. Hey, fuck you. Congratulations, man. We have won. Takže pozrieme sa ešte, čo sme získali. Dobre, level 9. Jo, level 9. 3 keša, 1500, money. A ešte si pozrieme event, 300. Takže to bolo na dnešné video všetko. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like. Ak ešte ste na tomto kanále nový, dajte odber. Napíšte aký ten komentár, či by som si to mal zahrať túto hru v multiplayeri, alebo či by ste chceli viac tejto hry. A to je už naozaj všetko. Vidíme sa na budúce. Čau.